čo stane. Mám rada Respekt, pretože vždy, keď si prečítam články v Respekte, môžem sa v hospode baviť s kamarátmi o tom, čo sa deje. A okrem toho je to nezávislé médium, jedno z mála nezávislých médií, ktoré je pre mňa dôveryhodné a viem, že novinári, ktorí pre Respekt pracujú, sú vlastne najlepší v krajine, aspoň pre mňa. A preto je dôležité si ho predplatiť, aby sme ich podporovali. Obzvlášť v dnešnom stave spoločnosti si myslím, že títo ľudia sú dôležitá cesta, ako sa nestratiť. Slova sú zbrane, som nepohodlná osoba, chcú, aby som bola iba...